Slovenský rozhlas uvádza čítanie na pokračovanie z knihy Michala Hvoreckého Naum. Časť 1. Láska a smrť na Vianoce. Zasnežená cesta sa mi strácala pred očami. Navigácia hlásila, že oblasť, do ktorej vstupujem, neexistuje. Čo ak som sa omylom dostal do Poľska? Meškal som. Posledná dedina, ktorú satelit spoznal, ležala 20 kilometrov za mnou a volala sa podľa listnatého stromu. Bolo to jedno zo slovíčok, ktoré som v slovenčine ovládal, pretože sa v učebnici z nepochopiteľného dôvodu nachádzalo skoro v každej lekcii. Čo na Severnej Orave hľadám? V mojom živote musí byť niečo zásadne chybné, keď sa chystám stráviť Vianoce na mieste, ktoré nie je na mape. Počas sviatkov sa má oddychovať, no ja som bol v strese. Už som cestoval 6 hodín. Zúfalý z premávky v krajine, ktorá má zjavne oveľa viac áut ako obyvateľov. Čo ak by sa mi teraz nebodaj pokazil motor? Pevnejšie som uchopil volant, aby sa mi netriasli ruky. V hlave mi prebleskovalo, čo som za 10 mesiacov v krajine zažil. Prišiel som učiť francúzsku literatúru na univerzitu, ktorá si vôbec nezaslúžila toto vznešené pomenovanie. V čudnom štáte vznikali vysoké školy aj tam, kde neboli ani len stredné. Študenti nič nečítali a obsahy kníh si sťahovali z netu. Väčšina z nich si myslela, že pani Bovaryová je americký film, Sartre značka plesnivého syra a Deleuze televízny spevák. Seminárne práce písali metódou copy and paste zo stránok plných príšerných stredoškolských referátov. Ale ako som mohol poslucháčom vyčítať opisovanie, keď jediný docent na pracovisku pokojne skopíroval celú habilitačnú prácu z češtiny? Vedecké bádanie sa tam chápalo takmer ako xeroxová služba. Vedenie katedry mi na začiatku skúškového oznámilo, že nikoho nesmiem vyhodiť, pretože by prišli o dotácie. Katedru francúzštiny odborne garantovala profesorka, ktorá hovorila francúzsky tak, že som jej ani slovo nerozumel. Mladý prorektor dal na úvod semestra štvrtákom zadanie na rešerš o politických motívoch u Balzaka, o pár mesiacov zozbieral ich výsledky a o rok vyšla na tú tému jeho nová kniha. Zlom nastal v deň, keď mi nadriadení oznámili, že kvôli zahraničnej publikačnej činnosti založia vydavateľstvo na Ukrajine a budú si tam vydávať vlastné odborné knihy. Na zasadnutí pavedeckej rady som oznámil, že na protest odchádzam. V duchu som si však až taký istý nebol, pretože to znamenalo stratu parížskeho grantu a hlavne, kam sa vrátim? Môj domov štvrti La Défense už od leta nebol mojím domovom, tak ako moja žena Denise už nebola mojou ženou. Napriek tomu som si želal okamžitý návrat. Lenže vtedy som ju spoznal. Stasia nebola mojou študentkou, chodila o ročník nižšie. Nikdy v živote som nevidel takú krásnu mladú ženu, vlastne ešte dievča. Malá hlboké modré oči, takmer priesvitnú pleť, široké ústa, končistú bradu, plavé vlasy a vystupujúce lícne kosti. Počas konzultačných hodín sa prišla opýtať, či by mohla navštevovať môj výberový seminár o súčasnej francúzskej poézii a próze. Netušila, že ho zrušili, pretože sa naň nik neprihlásil. Chcela vedieť, či som už preberal Érika Orsenu a poprosila ma, aby som jej odporúčil tituly od Durasovej. Neveril som vlastným ušiam. Dali sme sa do reči a nemohli sme prestať. Stasia rada čítala Camisa v origináli, a to nielen Alberta, ale aj môjho obľúbenca Renauda, autora škandalózneho francúzskeho ťaženia. Hovorila prakticky bez prízvuku, lebo ako stredoškoláčka strávila rok v Marseille. Nemohol som z nej otrhnúť oči. Zalial ma príval myšlienok a plánov.
Rád by som ju pozval do kaviarne, ale v panelákovej diere nejaká nebola, iba nespočetné krčmy. Navyše začínať si niečo so študentkami som mal v zmluve výslovne zakázané. Za také pokusy hrozila výpoveď. Žiadosť o odchod som stiahol na veľkú radosť katedry, ktorá sa vďaka mne píšila medzinárodnými kontaktmi. Požičal som Stasi knihu o zložitom vzťahu Sartra a Camisa, ale nechcel som sa jej príliš vnúcovať do pozornosti, aby som nevyzeral hlúpo. Desil som sa, že sa pred ňou nejakým prehnaným gestom znemožním a až do konca pobytu budem počúvať chichot jej spolužiačok, hlavne tých dvoch divokých z filmovej vedy, ktoré si hovorili Franci a Oza. Hneď po víkende mi Stasia knižku vrátila prečítanú. Tak, aby nešla domov s prázdnymi rukami, dal som jej DVDčko s novým filmom Leosa Caraxa. Na odplatu mi o týždeň priniesla slovenské filmy, ktoré považovala za najlepšie a ktoré vyšli v peknej edícii. Slnko v sieti, Boxer a smrť, Medená väža a Panna zázračnica. Pozrel som si ich s anglickými titulkami za jedinú noc vo svojom prekúrenom panelákovom byte. Predstavoval som si, že mi Stasia prostredníctvom filmov posiela nejaký odkaz, ale nepodarilo sa mi zistiť aký. No snímky ma navnadili spoznať bližšie slovenskú kultúru, o ktorej som nevedel vôbec nič. Chcel som si prečítať aj nejaké knihy, ale do francúzštiny nebolo preložené skoro nič a to málo sa nedalo zohnať. Prácu som vykonával akoby napovel, ako by som sám seba riadil na diaľku. Čo urobiť, aby ma Stasia nebrala iba ako knižnicu? Na nič som neprišiel, tak som o samote pozeral ďalšie filmy, čítal knižky a počúval slovenských skladateľov aj kapely. Hľadal som dostatočne presvedčivú zámienku. Napadlo mi, že by sme spolu mohli trocha oživiť túto dieru. Prijala môj plán, dala dobré tipy a urobila väčšinu práce. V júni sme zorganizovali prednášku mladého bratislavského filmára Ernesta Polta a v novembri hosťovačku divadla Astorka s hojne diskutovanou hrou Alžbeta II. Na predstavení som sa naučil slovo nenávidím, ktoré Bernhardov rakúsky hrdina zopakoval počas 2 hodín asi 100-krát. Ale oveľa dôležitejšie bolo niečo iné. V noci po divadle mi Stasia dala taký francúzsky bosk, aký som vo Francúzsku nikdy nezažil. Keď ma pozvala, aby som Vianoce strávil s jej rodinou v oravskej dedinke, nedal som na sebe znať radosť, aby som ju nevyplašil. Kúpil som jej cez web nového Welbecka a pekné vydanie mandarínov a, aby som držal krok s dobou, aj elektronickú čítačku. Konečne som na tabuli zbadal dvojslovný názov obce. Pribrzdil som a na neodhrnutej ceste pneumatiky prešmikovali. Podľa pokynov som zastal na konci dediny. Nevidel som veľa, pretože lámp svietilo poskromne, no vyzeralo to tam ako v skanzene. Vystúpil som do dokonalého ticha noci. Na priedomí som zbadal Stasiu a všetko ostatné prestalo byť dôležité. Vybral som z kufra batoh, krátko sme sa objali a vošiel som do drevenice. Unavený na smrť som zoznámenie s rodičmi, rituál, ktorý ma pri nových priateľkách odjakživa desil, zvládol ľahšie ako zvyčajne. Územčistý otec pripravoval na peci olej z karamelu, liehu a slaniny, zrejme ľudovú zimnú zmes do poľnohospodárskych strojov. Žltkastú tekutinu však nalial do štamprlíkov a ponúkol ma. Privoňal som k horúcemu poháru. Hriatuo. Pokútna stredoeurópska odpoveď na absint. Striaslo ma a pocítil som slabú nevoľnosť. Aby som pohostinného pána neurazil, exol som. Po druhom poháriku sa mi rozšírili zreničky a po treťom som halucinoval. Spoznal som 10 Stasijných príbuzných a učil som sa ich hírečité mená. Hoci noc už riadne pokročila, mama ma ponúkla hustou šošovicovou polievkou, v ktorej stála drevená lyžica. Celý čas som dúfal, že ma uložia spať k Stasii,
ale pridelili mi kuticu v rohu dlhého domu. Napriek sklamaniu zo samoty som zaspal ako školák. Veľmi skoro ma zobudilo klopanie. Tešil som sa, že prišla Stasia, lenže dorazil otec a až za ním, oblečená v kroji, dcéra. Všetko mi trpezlivo prekladala a tlmočila moje odpovede. Ak na deň Božieho narodenia príde ako prvá zamýšľovať žena, prináša to nešťastie. Najprv musí k hosťovi vojsť muž. Hlúpejší zvyk som si v tej chvíli nevedel predstaviť. Ešte v pyžame som dostal pohárik domácej slivovice a hneď aj do druhej nohy. Francúzi sú podľa mňa národ alkoholikov, ale čo je potom toto? I hneď som sa obul, pretože v tento deň sa z úcty nesmie stúpiť na zem bosou nohou. Raňajkoval som málo, lebo mi prikázali postiť sa, ale alkohol sa nepočítal, takže mi neustále dolievali. Na otca tvrdé neúčinkovalo. Pod každý obrus v dome dal peniaze, aby sa v rodine na budúci rok nedržala bieda. To sa mi pozdávalo, tak som ho napodobnil, no žiaľ, len s kreditnými kartami, lebo som si ako naschvál nedoniesol bohviakú hotovosť. Naďalej budem trieť učiteľskú biedu. O 10:00 sa šlo na hroby mŕtvych predkov. Malý drevený cintorín na strmom kopci bol obsypaný vencami a suchými kvetmi. Zapálili sme sviece a uložili ich do červených káncov. Pila sa medovina a odlialo sa z nej na hroby, aby mŕtvi nevysmedli. Zízal som na pohanský slovanský rituál, na ktorom by si zgustol Claude Lévi-Strauss, ale Stasia mi povedala, že rodina je katolícka. Neskôr otec na dvore zarezal ovcu a nechal vykvapkať krv, aby sa zem prebudila a dobre rodila. Do studne nasypal štipku soli, takže voda azda zostane zdravá. Mama zamietla dvor smerom k múru, aby sliepky vajcia nezanášali a aby sa majetok nevymietol. Toľko raz pobúchala hus po chrbte varechov, koľko vajec od nej chcela. Úbohý biely vták schytal nakladačku a gágal o život. Stasia priniesla okrúhly koláč, ktorý tvarom pripomínal slnko a mal zabezpečiť, aby po zimnom slnovrate čím skôr znova vyšlo a zohrievalo svet. Koláč, veľký ako pneumatika, plnený hrozienkami, medom, tvarohom a makom, chutil lepšie ako poleno Bouche de Noël. Posilnený som sa prešiel po okolí, na mrazivom vzduchu, hádam vytriezviem. Za domom bol statok so stádom oviec, 2 kravami, prascami, sliepkami a zajacmi. Hospodárstvo, nad ktorým sa vznášal kyslý zápach, strážil čuvač. Zabáral som sa do závejov, počúval hukot stromov vo vetre a pripadal som si ako v románe od Charlesa F. Ramiza. Priateľku som našiel pri peci. Z medovníkového cesta vytvárala figúrky podľa domácich zvierat a piekla. Hotovej ovci som odhryzol krehkú nohu a Stasia ma prvý raz zahriakla. Výborné pečivo sa vôbec nesmie jesť, aby tvory nepokapali. Keď strúhala jablká na štrúdľu, šupky hádzala cez plece, aby bol jej nastávajúci zdravý a pekný. Chcela mi tým niečo pozitívne naznačiť, alebo ma naopak varovala. Štedrovečerná večera sa začala o 3:00, kedy v Paríži väčšinou obedujeme. Už mi škvrkalo v bruchu, ale jedlo nikde. Otec uložil na podlahu stohy slamy, čiže otiepku, aby sa v dome vždy našlo dosť zrna na chlieb. Každý člen rodiny si naslepo vzal jedno steblo a ukázal ho ostatným. Vytiahol som si najkratšie, čo znamenalo, že do roka zomriem. Príbuzní ma nahlas ľutovali a smutne krútili hlavami. Potom sa symbolicky rozkrojovalo jablko. Už som tušil, čo je za tým, preto som si z misky uchmatol to najkrajšie. Otec ho preťal nožom. Pod bezchybnou šupkou prevrtali prehnitú dužinu až po jadrovník 2 červíky a škodoradosne sa mi smiali do tváre. Hrozná choroba ma čoskoro neminie, skonštatovalo osadenstvo. Chcel som trocha uvoľniť náladu, preto som vstal, aby som predniesol prípitok.
Zborovo ma okríkli a preklínali pohľadmi. Počas štedrej večere obsluhuje jedine gazdina, ostatní sedia a nik nesmie do záverečnej modlitby vstať, lebo by zahynul. Nezmohol som sa na slovo. Otec hodil do 4 kútov izby orechové škrupiny, aby potešil zomrelých, ktorí tam bývajú. V úžase som nakúkal do temných rohov, kde poskakovali tiene. Natiehol som sa po chlieb, no Stasia ma plesla po ruke. Malý bochník sa upiekol pre mŕtvych a bude sa spoločne s nimi jesť až na Nový rok. Zrak mi padol na prázdnu misku a tanier. Prestreli aj pre zosnulú tetu, keby sa jej duch rozhodol vrátiť. Ak by jedna zo 4 sviečok na adventnom venci zhasla, jeden zo stolovníkov by sa onedlho obesil. Moje presvedčenie, že francúzska kultúra je najmorbídnejšia na svete, dostalo hlboké trhliny. Ochutnal som domácu oplátku s medom, orechom, cesnakom a čiernym korením. Mama porozprávala príbeh o narodení Spasiteľa a krížnych cestách. Stasia mi urobila prstom na čele medový kríž a jazykom ho zlízala. Vyzvala ma na to isté, nemusela ma 2-krát prehovárať. Asi som to urobil príliš vášnivo, lebo otec schmatol sekeru. Bál som sa, že ma prizabije, no zaťal ju do drevenej nohy stola, aby kov utúžil naše zdravie. Potom pod nohy pohodil aj motiku. Okolo stola obviazal hrubú reťaz, takže rodina sa stretne zasa o rok. Prvé dobré znamenie. Konečne som sa smal pustiť do jedla. Na úvod ma ponúkli polievkou s dlhými rezancami, aby narástli dlhé klasy. Nasledovali grule, lokše, opekance, štedrák. Obžerstvo pozostávalo z 9 chodov a vyvrcholilo oravskou kapustnicou s hubami, vraj najlepšou široko ďaleko. Jedlo sa údajne v poradí od najhoršieho po najlepšie, ale mne chutilo všetko. Vypýtal som si pohár vody, no odpovedali mi také šokované pohľady, že som naďalej zapíjal iba vínom a pálenkou. Jazyk sa mi plietol, krútila sa mi hlava a brucho mi šlo prasknúť. Na stole sa našlo, hádam, všetko okrem hrabavej hydiny, aby sa šťastie nerozhrabalo. Z každého jedla sa odnieslo aj zvieratám. Otec zazvonil kráľovským zvoncom, privítal v dome Spasiteľa a smeli sme vstať od stola. Rozdali sa darčeky. Stromček visel z povaly ako obesenec. Podlamovali sa mi nohy. Nič som nedostal, ale všetko, čo som priniesol Stasii, malo úspech. A to mi stačilo. Vyrazili sme pešo do susednej dediny na polnočnú. Zmrznuté vločky mrholili z konárov a vírili ako tisíce iskier. Z halúzií viseli cencúle a jedľovú kôru pokryla inovať. Sneh padal ozaj husto a ja som 5 kilometrov vliekol aj náklad. Otec počas adventu vyrobil stôl, na ktorý nepoužil jediný kovový klinec. Položil som ho v drevenom kostolíku pred oltár, aby ľudia uvideli všetky bosorky. Hanbil som sa, že prídem na omšu raz za rok, aj to ožratý. No sympatický kňaz, veľký frankofil, bol chytený viac ako ja. Po obrade sa vonku tí, ktorí ešte vládali stáť, pozerali na oblohu a vášnivo diskutovali. Tmavé nebo veštilo na jar mnoho čiernych oblakov, čiže plné stodoly. Sneh, dlhé cencúle a silný vietor predpovedali dobrú úrodu jablok a množstvo hviezd zasa veľa hydiny a kvalitnú trávu. Pestovatelia marihuany si medlia ruky. Pamätám si ešte, ako som vošiel na faru a obdivoval zbierku fliaš. No po vražednom poháriku hruškovice priestor okolo mňa spriesvitnel a rozplynul sa v temnote. Klesol som na stoličke do pozície Toulouse-Lautreka. Zbadal som mŕtvolne bledú ženu, ktorá mlčky jedla z prázdneho taniera. Mám okno až do okamihu, keď za mnou o niekoľko hodín neskôr do izby prišiel en cadeau, darček.
Joyeux Noël. On va chez toi ou chez moi? Spýtal som sa. Ale Stasia pokrútila hlavou. Odviedla ma do stodoly na slamu. Le réveillon. Ovce sa k sebe od zimy tisli tak silno ako my, spútaní vzájomnou blízkosťou. Je t'adore, ma biche, la petite morte. Otvoril som oči a nad hlavou mi viselo imelo. Keď som zistil, že sa udržím na nohách, vyšiel som von. Stasia čakala na ceste pred domom. V rukách držala chlieb, z ktorého sa na mraze ešte parilo. Šiel som jej oproti. Srdce mi búšilo tak, že ho šlo roztrhnúť. Zastal som pri nej v ten deň ako prvý. Spýtala sa ma na meno, aby sa dozvedela, ako sa bude volať jej muž. Predstavil som sa a potom som smel zahryznúť do lahodnej kôrky. Už nesnežilo. Vychádzalo slnko a váhavo zohrievalo svet. Budúci rok budem iba milovať a zomierať. Alžbeta II. Stalo sa to 27. júla 1990 na Bratislavskom moste SNP, hore v kaviarni, ktorá sa volala Bystrica a na plošine nad ňou. Doteraz som tú príhodu neopísal, lebo mojím úmyslom bolo zabudnúť na ňu, aby som nezošalel. Dlho mi naháňala hrôzu, priam ma desila za mnohých besených nocí. Pokúsim sa, aby moje rozprávanie zodpovedalo skutočnosti, ale prizvukujem, že je to osobná spomienka. V známych memoároch hlavnej postavy, ktorých 3. a 4. diel vyšiel posmrtne, som už prirodzene inú verziu príbehu nenašiel. Hrdina zomrel skôr, ako ju stihol zaznamenať. Nie som spisovateľ, som divadelník. Všetky moje inscenácie ovplyvnila Bratislava. Väčšie mestá mi ponúkali primnoho lákadiel, vodne aj v noci. Chýbal mi v nich pokoj na prácu. Mal som rád subklub, kde piatky hrával Oliver, aj Slovenskú filharmóniu, divadlo Skrat, galériu Vrak, kaviarne Jeden deň v Československu a Next Apache. Čo sa mi páčilo, väčšinou zrušili, tak by som to radšej nemal spomínať. Ale predovšetkým stál v Bratislave most SNP zvolený za stavbu storočia. Hoci kvôli nemu padlo 380 domov v historickom centre, Cukermantel, Vydrica, bývalé židovské geto, časť Rybného námestia aj Suchého Mýta. Keď som uvidel UFO, vedel som, že som doma. Pochádzam z rodiny starých prešporákov a som na to hrdý. No nechválim sa tým, pretože môj pôvod so sebou niesol aj množstvo tragédií a prehier. Na evanielických cintorínoch mesta leží 9 generácií predkov. Príslušníci môjho rodu sa okolo divadla motali už od národného obrodenia. Dedo zakladal slovenskú profesionálnu scénu a babka bola jednou z našich prvých filmových herečiek. Meno môjho otca je notoricky známe z čítaniek a z povinných školských návštev divadla. Posledných 20 rokov života otec učil réžiu na VŠMU. Jeho inscenácie Čechova a Ibsena by sa dali hrať aj dnes a na starých videokazetách sú medzi študentmi kultom. Prvý v Československu režíroval Beketa, pretože cenzori ešte nevedeli, kto to je. Divadlo považoval za najvyššiu formu života. Znie to pateticky, ale jeho generácia brala tú robotu vážne a našla aj svoje publikum, ktoré sa nechcelo iba zabávať. Divadlo sa v tých časoch hodnotilo tak vášnivo, ako dnes stiahnuté hry o tróny a ich nekonečné pokračovania. Otec nikdy nevstúpil do strany. Napriek tomu si aj v krajine zaostnatým drôtom udržal dobré kontakty so svetom. Vedel reči. Smerom na západ sa toho veľa nedalo, ale vozil sem Moskovčanov z Taganky, aj Poliakov, lebo sa kamarátil s Jeržím Grotovským.
Mamu nájdete v titulkoch najlepších slovenských filmov. Slnko v sieti, Boxer a smrť, Medená väža, aj Panna zázračnica. Nehrala hlavné postavy, tvrdila, že na to ešte nedospela. Ale niektoré jej vedľajšie roli v divadle aj vo filme zľudoveli. Nakoniec sa venovala réžii, čo vtedy ženy prakticky nesmeli. Po revolúcii na ňu vytiahli spis tajnej služby. Vraj donášala na všetkých, od Pietora až po Vilikovského, dokonca aj na vlastného manžela. Nebolo ľahké byť synom slávnych a kontroverzných rodičov, v Bratislave zvlášť. Raz ma za moje krátke a ľahko zapamätateľné priezvisko velebili, inokedy hanili a zopárkrát ma na ulici aj opľuli. Svetová literatúra sa Bratislave vyhla širokým oblúkom. Myhol sa tu nemecký dramatik a básnik Gotthold Lessing, aj Maďari Sándor Petőfi a Mór Jókai. Hans Christian Andersen sa v júni 1841 zastavil na niekoľko hodín, ktoré u nás zmýtizovali do najdôležitejších hodín jeho života, počas ktorých určite vymyslel všetky svoje rozprávky. Predpokladám, že to platí len pre škaredé káčatko. So Svetovým divadlom je to ešte biednejšie. V roku 1893 sa v Bratislave ako elév predstavil neskôr svetoznámy režisér Max Reinhardt. Raz v dnešnej aréne v kostýme opice vystúpil Angličan Eduard Klišnik, slávny mím a komik z teáter An der Wien. Keď vo Viedni zakázali Šniclerovú hru Profesor Bernhardy, Mestské divadlo v Prešporku ju uviedlo. A potom dlho nič. Až 27. júla 1990 v historickej budove SND v Bratislave nečakane hosťoval viedenský Burgtheater. Prvý a asi aj posledný raz. Slávne divadlo prišlo s Alžbetou II, predposlednou hrou Thomasa Bernharda. Som ročník 1964, už ako decko som hral v pondelkových televíznych inscenáciách. Doteraz ma dojato spoznávajú pokladníčky v potravinách a pýtajú sa ma, či si ma smú pridať medzi priateľov na Facebooku. Netušia, že na sociálnych sieťach nefigurujem. Prešiel som si rozhlasovou dramatickou družinou a už ako prvák som daboval veľké úlohy. Do školy ma vozil šofér rovno zo štúdia. Ako tínedžer som to našťastie všetko znenávidel. Možno aj preto som sa rozhodol pre antiréžiu, alebo aj divadlo totálneho odporu, ako to nazval jeden kritik. Študoval som na konzerve, ale viac som sedel v bratislavských hľadiskách ako v lavici. Do Astorky som chodieval na Rusov, na Ostrovského, Čechova či Andrejeva a na malú scénu na Francúzov a na Angličanov, na Corneilla, Sartra, Shawa a Pintera. V tom veku mi to dalo veľa, ale už počas štúdia na Damu a neskôr na Hochschule für Musik und Theater v Hamburgu sa mi na slovenskom divadelníctve prestalo pozdávať takmer všetko. Zostalo mi to dodnes. Hosťovačku Burgtheatru s Alžbetou II dohodli môj otec a vtedajší riaditeľ Miloš Pietor. Bernhard totiž rok predtým zomrel a v testamente zakázal uvádzať svoje hry v Rakúsku, čo bol jeho posledný škandál a pohrdavý posmrtný odkaz krajanom. Burgtheater sa rozhodol urobiť premiéru za hranicami v Bratislave. Počúvali ste prvú časť čítania na pokračovanie z knihy Michala Hvoreckého Naum. Čítal Miroslav Kolbašský, zvuková spolupráca Peter Krajčovič, hudbu vybral Juraj Vajo, redakčne pripravila Hana Rodová. Réžia Stanislav Bilý. Slovenský rozhlas pre rozhlas a televíziu Slovenska 2012.